Ako ďalší podnik tu máme Señor Tacos. Tak poďme sa tam pozrieť. Hola! Tento podnik je výnimočný svojou mexickou kuchyňou. Vynikajúce. Vamos! Muy bien. Nebičko papulke. Aby som to povedala po španielsky, keby viem. Guava. Je to zajímavé. Má to takú zvláštnu chuť, také atypické, ale tá farba jahodová. Ale naozaj tam tú jahodu, že to nie je také, že slabé alebo niečo. Naozaj viete povedať, že to je jahodová. I keby som nedala proste s tým názvom, že fakt by som vám to naliala do pohára, tak naozaj by ste vedeli, že to je jahoda. Toto kovú si kúpime stále, keď tu prídeme s kamarátmi. To je fakt najlepšie podľa mňa. Nepoznáte rozdiel, ale je to menej sladké a tým pádom je to lepšie. Čiže teraz tu máme ďalšiu mexickú špeletu a to ten dezert, a to je tak známe churros. Churros, ale radšej by som to nazvala Titanic. Prečo? Nech to má chuť. Máme tu s pistaciovým krémom. A tá pistácia to robí vynikajúco. Tak počkaj. Je to chrumkavé, vo vnútri je to vlačné, ako môžete vidieť. Určite pečené na 180 stupňov, 10 minút ti dá pečené. Vlastne vypražané. Nevaj. Je to dobré. A strawberry na trojku, výborné. Výborné. Nie, čo výborné. Oveľa lepšie. Máme tu čokoládovú omáčku, alebo kakaovú omáčku skôr, a s mäsom kuracím. Už len tá vôňa je niečo úžasné a už sa neviem dočkať, ako to bude chutiť. Už podľa vône je to naozaj zaujímavé. Takto. Mäsko je naozaj úžasné. Už cítim aj tú štiplevosť. Mäsko je úžasné. Tá omáčka je... Nie je to taká tá klasická čokoláda, na ktorú ste zvyknutí. Má to niečo do seba. Ozaj nejak to tak splýva dokopy krásne. Aj keď možno na môj vkus je to možno také troška veľmi horké. Ale to je som len ja. Ostatným to bude chutiť podľa mňa. Ale ešte si dám. Lebo napriek tomu, čo som povedal, chutí to úžasne. Môže byť. Takých. Dal by som tomu takých 7 z 10. Takže ideme ja kuštovať toto tu krásne veľdielo a to práve talianske tacos. Tak dobrú chuť. Dobre. Je tam všetko, čo potrebujete. Dobrá tá šel, dobré mäso, zelenina
vynikajúce. Všetko, čo potrebujete, je tu. Ňam. Ňam. Ideme ochutnať toto. Na zdravie. Držte nám palce. Je ľúto tých zvieratiek úprimne. Toto ma pozrite ešte očko tu. Je to dobre. Ja viem, ako chutí. Mne to pripomína úplne chrumky, ale fakt. Hejže, čo ti to pripomína? Neviem, Toto skúsim som na to. čo jedla takedy, určite som také na čo jedla. Stavím, že hej. Ale hej, také detské chrumky. Oni mali takú krv, takú chrumkovú krv asi mali, alebo ja neviem, čo Neviem, ste ale mali, mne to dačo arašídy, alebo pripomína strašne, koniek, ale arašídy. neviem teraz. Ja keby burizony to boli, ale nie osladené. Musíme povedať, že tento podnik je fakt úžasný. Chceme aj poďakovať majiteľovi, že tak sa po hostine o nás staral. Veľmi ďakujeme, bolo to vynikajúce. Adios.